Obec Kmeťovo leží v strednom Požitaví. Prvá písomná zmienka o obci je z roku 1214 pod rôznymi názvami Jarok, Ďarak, Ďorok. Od roku 1948 nesie meno kňaza, vedca, národovca Andreja Kmeťa. Obec pôvodne ležala na ľavohom brehu rieky Žitava, tam, kde sa dnes nachádza osada Gedra. Vtedy patrila pánstvu Hlohovec, hradu Gímeš a neskôr veľkopánstvu Veľká Maňa. Do terajších priestorov sa obec presťahovala až na prelome 17. a 18. storočia. V obci máme rímskokatolícky kostolík zasvetený Ružencovej Panne Márii, postavený v klasicistickom štýle v 19. storočí. V roku 1994 bola pristavená bočná loď, ktorá je zasvetená trom košickým mučeníkom a škapuliarskej Panne Márii. V roku 2010 bola uskutočnená rekonštrukcia obecných budov, obecného úradu, kultúrneho domu, ktorý bol aj rozšírený, a stará škola bola prerobená na centrum voľného času. Kmeťovo leží na železničnej trati Šurany-Topolčianky, ktorá si tento rok pripomína 120. výročie jej otvorenia. Bola nazývaná aj prezidentskou, nakoľko po nej cestovával do letného sídla v Topolčiankach pán prezident Masaryk. V našej obci pôsobia rôzne spolky a organizácie. Ako najaktívnejších môžeme spomenúť futbalistov SK Kmeťovo, Združenie kmeťovských vinohradníkov. Mimoriadne dobré výsledky dosahujú chovatelia a aktívni sú aj poľovníci a rybári. V neděli v 5:10 srazu baníku, desítka vleze se, pak ještě jedna. Co čumíš, frajere, chceš do ciferníku? Jestli mě dožereš, hele, jsem bedna. Tribuna na stání, nech se vzede, hadráři, Spartani, momentálne je Kmeťové, tak fotbalová situácia by som povedal tak dobre stabilizovaná. Máme teraz taký široký káder hráčov. V podstate to, čo Kmeťovo vychovalo v mladosti, to znamená, že tu hrávali žiaci, dorastenci, ktorí vyrástli a teraz hrávajú za A-mužstvo. Máme v podstate skoro všetkých domácich hráčov, to znamená, že veľmi málo hráčov máme na zhosťovania. Dobrý den, sportu zdár, fotbal je prima. Robiť futbal má význam. Si myslím na každej dedine, aj tu na Kmeťove. Žije tu 900 obyvateľov a futbal je celosvetový fenomén. Takže myslím, že na každej dedine, kde ten futbal nie je, tak tá dedina o niečo prichádza. Tí ľudia, a samozrejme nehovorím o mládeži. To znamená, že formujeme deti od žiakov cez dorastencov a do Ačka, nie len športovo, kde majú pohyb, ale formujú sa aj morálno-volové vlastnosti tréningami. Zápas, ktorý si vychutnávajú diváci, to už je vlastne len to vyvrcholenie tej práce s tými deťmi. A to, čo získajú aj tu, cez tie tréningy a cez to prekonávanie seba, to môžu potom aj v živote využiť. To najdôležitejšie pre kmeťovský futbal do budúcna bude určite výchova mládeže. Takže v prvom rade to, aby čo najviac detí, čo najviac mladých ľudí, tých dorastencov a samozrejme aj A-mužstvo, čiže aj tých mužov malo záujem o ten futbal, to by som prial. A samozrejme krásne prostredie, ktoré tu je vybudované, aby zostalo, aby sa to zvelaďovalo. Dobrý den, sportu zdár, fotbal je prima.
tuto na týchto vinohradoch sa ako dobre cítime, chodia sem kmeťovčania. Tu boli také hotelové vinohrady, no ale potom aj otec to krásne zregíroval, hlboko skopal a vysadil tieto pekné nové odrody. Väčšinou je tu veľtlín zelený, potom častá rúžová, voňajšie potom Iršaj Oliver. No a po tej ťažkej robote, čo je ozaj drina vinohradníka, potom už keď prichádza táto úroda, tak už je tu o mnoho veselšie. Spraví sa burčák a už potom sem tam aj voľaké pesničky, prídu aj kamarádi. Takže taká história týchto vinohradov má svoje korene, hádam, aj takých 200 rokov. Vy panenky, vy nepíte, lebo vienky potratíte. Vy to pitné, vy to chutné, noča nemám ani smutne. Vinice, to práve, že je to dosť drina, ale keď sa tak človek už potom pozrie na ten výsledok svojej roboty, keď vidí takto pekne rozrastené tie vinice a ešte keď aj taká násada hrozná je, takže človek to tak poblaží na duši, že výsledok tej roboty, ktoré do toho dáme, vidieť na tom krásnom vzraste týchto viničných prútov. No a samozrejme potom postupne čakáme a dívame sa, ako sa to odkvitá, ako sa zaokrúhli a postupne potom ako dozrieva hrozno. No a už potom na tie oberačky máme ozaj veľkú radosť, keď sa naplnia súdy, kadečky a je aj veselo. Kmeťové je vinársky spolok, Združenie kmeťovských vinohradníkov, majú aj pekný emblém a každoročne už teda na Urbanka robia tam pri tej pobožnosti aj takú menšiu degustáciu vína, že spravia aj občerstvenie a ponúkajú aj jedivo a potom aj biele, aj červené víno, takže ozaj aj z vidieku sem chodia aj také renomé troška pre Kmeťovo, že dostáva sa do povedomia aj druhých dedín už. A vy ženy, vy nepíte, lebo čepce potratíte, vy to pitné, vy to chutné, noča nemá. Osobitná púť bývala zvlášť k soche svätého Urbana na Viniciach na Starej hore. Ako malé dievča sa pamätám, možno od 4 rokov, sme tam chodievali rok čo rok. To sa chodilo vždy procesiou z dediny, spievali sa piesne, modlili sme sa a potom pri soche svätého Urbana sa teda spravili litánie zase a pobožnosť svätému Urbanovi. To obyčajne modleník povedal slova O Mária a ľudia spievali O Mária, ale išiel voz. Tak sa poobzeral modlník na 2 strany, lebo je voz medzi nami a ľudia spievali na 2 strany, lebo je voz medzi nami. Tak aj takéto príhody sa stávajú. Materská škola Kmeťové funguje od roku 1950. Zriaďovacia listina hovorí o tomto dátume. Momentálne do materskej školy chodí 21 detí. Väčšinou sú deti z Kmeťova, ale chodia aj z Malej Máni, deti máme nejaké. Deti v materskej škole sú veľmi šikovné,
Radi sa hrajú, tancujú, spievajú, nacvičujú programy pre ľudí z dediny. Deti sa do života obce zapájajú veľmi radi, pripravujú program pre starších občanov v obci ku Dňu úcty k starším a takisto aj pre mamičky ku Dňu matiek. Zatiaľ vidím fungovanie materskej školy veľmi dobre, detí v Kmeťove je dosť a myslím si, že bude ďalej pribúdať. Ja som vychodil všelijaké školy. Ja som sa vyučil ako krajčír. Potom som išiel do vojenskej akadémie a skončil som ako oficiér na vojne. Ako oficiér, ale keď som prišiel do civilu, tak som ešte doštudoval vysokú školu, lebo na vojne som mal maturitu. Potom už ako inžinier, no tak ma objavili na výskum, že tam potrebujú človeka takého, ktorý má už troška rozhľad, niečo za sebou života. No, tak som sa dal naviesť na to a tam som ostal 20 rokov. U susedov pod lipou je lavička. Keď to pozriem, zabolí ma hlavička. Každý do družstva odovzdá v role, dá aj majetok. Majetok myslím, nie kože, ale dobytok. Maštáre sme nemali vybudované. Tie maštári boli po tých kulakoch, ktorí mali veľké hroncovi, mali veľký vargovi, mali veľkú maštáľ, kde sa mestilo aj 20-30 kráv. Tak po týchto ľudoch boli tie krávy umiestnené. Tam sa aj chovali, ale už boli družstevné. Vozili im krmiva, dopestovalo sa seno, proste čo bolo treba, a už sa tam začínalo všetko robiť. Toto družstvo fungovalo až do posledne, kým sa nerozbilo teraz po nežnej revolúcii. No, takto sa potom aj ostalo. Žiadne družstvo sa u nás netvorilo a takto sa rozsypali tie družstva. Potom to zobrala výrobná správa, lebo už keď nebol predseda, zdav sa, nemal kto robiť. Výrobná správa aj do dneska to má. No a tí sa spojili so zahraničnými, neviem, čo som počul, že z Dáni, ja som sa už potom nezaujímal. Dáni tí to prenajali a tí tu pestujú aj do dneska na družstevných rolách. A výrobná správa, to bývalá výrobná správa, čo bola, už teraz sú to súkromníci. A tí držia teror tak pod palcom. Z počiatku, koľko rol do družstva dal, dopestovalo sa spoločne, sa obrábalo, ale po úrode sa úroda delila, kto koľko dal hektárov tam. Kto dal menej, dostal menej obilia, hlavne tam išlo chleboviny, obilia a tak ďalej. To bolo hlavné. Ale to už potom po 50 rokoch vznikali celoobecné, až takzvaného tretieho typu tomu hovorili, tieto družstva, čo vznikali, ten tretí typ, to už bolo družstvo, kde sa dali všetky role do družstva, okrem kulakov a gazdov nesmeli ísť, a to bol problém. Ja už som vtedy bol tu, Kmeťove som robil, už som sa vrátil z armády domov a už som potom tu začal na školách učiť. Takže až takto potom tieto družstva vznikali. Na družstva som sa stal ja prvým účtovníkom na JRD Kmeťovo.
vtedy sa muselo makať, robiť, keď ste zarobiť na chleba. Dneska poslednú dobu, kto vie lepšie klamať, švindlovať, ten má milióny na mene, nemusí vedieť nič mať, žiadne majetok, ale milióny má na knižkách. No tak toto je teraz. No. Kmeťovský spevokol vznikol v roku 1975, keď sme prvýkrát mládež spievali v kostole, bolo to na Michalské hody a potom aj na Kmeťovské hody. Do spevokolu chodila značná časť mladých ľudí, neskôr nielen na Kmeťove, na Michali, ale aj v širšom okolí sme účinkovávali ako spevokol. Vytvorila sa vlastne spoločenstvo, partia ľudí, ktorí si obľúbili spev, hudbu. Neskôr sa tento spevokol pretransformoval aj na klasický spevácky zbor. Najmä ten fakt, že sa účinkovalo v kostole, kde sme vlastne aj mávali nácviky. Bolo to od tých ľudí, mladých ľudí, ktorí spievali v spevokole, aj také vecou vyznania viery, že prostredníctvom tohoto boli ochotní aj určité rizika niesť, čo v tej dobe bolo. Spevácky zbor postupne sa rozširoval, sa osúčasňoval aj rôznych vystúpení a sa reprezentoval aj inak obec Kmeťovo, ale aj okres na rôznych prehliadkach, zborových prehliadkach, kde sme uvádzali tak chrámovú hudbu, chrámovú pieseň a týmto sme vlastne šírili zborové spevy a jednak aj sme robili osvetu liturgickým spevom, ktoré sme uvádzali do praxe počas liturgie.
našej dedine ľudia vždy boli pracovití, veselí a veľmi radi spievali. Ja už ako malé dievča som sa naučila veľmi veľa pesničiek ľudových, našich, čo sa tu spievali v Kmeťove, od starej mamy a od mojej mamičky. A tak som si ich tak trošku aj zozbierala, zapísala. Potom už keď som bola tak troška v rokoch, dobré speváčky, speváci boli, tak sme sa rozhodli s nebohým už Jozefom Sádovským, volali sme ho Feromikou. Sme sa rozhodli, že založíme speváckú skupinu, Spevokol. Aj tak bolo. V roku 1984 prvý raz sme vystúpili na dni Medzinárodného dňa žien. A po slávnostiach sme, aké slávnosti boli, tak sme spievali ako Spevokol. Netrvalo ani rok. Som sa rozhodla, že keď je toľko krásnych kmeťovských krojov, že si založíme folklórnu skupinu a budeme s ňou chodiť, vystupovať aj s folklórom. Dali sme to dokopy, všetko, krásne kroje, mnoho ochotných ľudí, za čo im veľmi pekne ďakujem. Ešte sme boli spevácka skupina, tomu sa vrátim. Nemali sme meno. A pretože sme teda spätí s tým hroznom, s tým vínom kmeťovským a so všetkým, tak sme si dali názov Folklórna skupina Hrozno. Kde sme boli vystupovať. Či to bola Čaka, Sebechleby, Bratislava, Nitra agrokomplex. Tuto na okolí v všetkých dedinách. Máňanské folklórne slávnosti, samozrejme to každý rok. Alebo v Pezinku dokonca sme boli. V Martine sme boli vystupovať na matičných slávnostiach. Hovorím, pochodili sme všelikade. Nacvičili sme hečík. To bol krásny zvyk vo Viniciach, kedy sa volil horský výbor, sa to volalo. Odvádzanie mladej nevesty od stola a čepenie, čiste naše kmeťovské. Cestou z jarmoku, ako chodili volakedy na jarmok predávať či dobytok, alebo tovar voliaky, výrobky poľnohospodárske, chlapi samozrejme cez krčmu a tak ďalej. A večer u šustra. Večer u šustra, to boli pre dospelých, teda pre Hrozno. Okrem tohto súboru v 90. rokoch som založila aj folklórnu skupinu Hrozienko z detí. A tým som napísala scenár Bojančina Tvrdý chlebík, Nesieme morenu, Morena a ešte niektoré také kratšie vystúpenia všelijaké. Tí tiež fungovali 4 roky, no ale deti vyrástli a ďalšie bohužiaľ sa neprihlásili, nemali záujem.
Vystupovali sme 20 rokov, od 84. a posledné vystúpenie sme mali 2004 pri príležitosti výročia postavenia sochy v Kmeťovskej u svätého Urbana. No a ja môžem len poďakovať všetkým tým ochotníkom, čo skutočne dreli, celý deň robili a potom ešte aj na skúšky chodili a chodili sme vystupovať. Ešte raz im veľmi pekne ďakujem. V rámci osláv 800. výročia existencie obce je dobre pripomenúť si, že zároveň týchto 800 rokov je oslava prítomnosti katolíckej cirkvi v obci. A kto má na tom najväčšiu zásluhu, ťažko povedať. Určite sú to predkovia, ktorí prijali kresťanstvo a potom ich potomkovia, ktorí toto kresťanstvo udržiavali. Dneska o prítomnosti kresťanov v Kmeťove svedčí kostol, ktorý je zasvetený Ružencovej Panne Márii. A tento kostol je aktuálne v dobrom poriadku, v dobrom stave. Myslím si, že aj to je akási aktuálna vizitka. Okrem kostola samozrejme je tu živá viera. Viera, ktorá sa prejavuje rôznym spôsobom, to, čo je nemerateľné, skrytá v srdciach ľudí, ale zároveň viera, ktorá sa snaží prejaviť navonok, a to sú niektoré aktivity, ktoré sa opakujú pravidelne, či už je to v máji svätého Urbana, že na Vidiciach sa koná pobožnosť, potom je to púť z Kmeťova do Nitry na Kalváriu pri slávnosti na nebovzatia Panny Márie. Alebo potom je modlitbové stretnutie zase na Viniciach, na Dávida a rôzne ďalšie menšieho charakteru, nehovorím o liturgických stretnutiach. Takže toto aktuálne ponúka prejavy viery súčasného obyvateľa. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Tak v dnešnej púti sa zúčastnilo okolo, tak priemerne už v poslednej dobe sa to ustalo okolo 100 ľudí. Po revolúcii, keď bolo takéto nadšenie, väčšie bolo, okolo 120 bolo, to sa pamätám, v 89. 90. roku. A tradícia ako dlhodobá, to si nepamätám, to som ako malý chlapec som chodieval, otec ma vodil na túto púť, takže to neviem povedať, že to starší ľudia by to vedeli, ale už je to dlhodobá záležitosť Kmeťova. Potom sa chytili ostatní na susedných dedinách na Máni a sa im to páčilo, lebo i oni začali po revolúcii sem chodiť a
také zdravé jadro, podľa mňa sa tu vytvorilo, alebo taký kvas, ktorý podnetili druhé dediny, aby túto tradíciu u nich ako urobili. Je tu veľmi pekná tradícia, ktorá je na oslavu Krista ráno. Je to aj tak troška aj obeta, ale vidieť, že kmeťovskí muži aj mládež to zvláda, takže sme veľmi radi, že sa to ako takáto tradícia udržiava a dúfame, že i do budúcna to nevymizne a i naši potomkovia budú v tomto pokračovať. Dlhodobý a verný ako predspievateľ, čo robím ja teraz, boli Ujo Emil Koturan. To do nepamäti oni boli a pri tejto príležitosti by som im chcel ako vyzdvihnúť ich účasť na tom a boli to spevák, ktorí dlhé 10 ročia túto poď sprevádzali a i takto by sme vďačnosťou chceli na nich pospomínať. Že sme na nich nezabudli a dúfame, že tam hore v nebi sa na nás prihovárajú a držia nám palce, a aby sme vydržali so spevom i touto tradíciou ďalej. Keďže život kmeťovčanov zdieľam už viac ako 13 rokov, čo som tu farárom, tak nedá mi nevyjadriť žičenie pre všetkých obyvateľov tejto neveľkej dediny tu v Požitaví. A to, aby žili ten svoj život vždy v spojení s vierou, pretože viera je obohatením ľudského života. Viera dáva nový rozmer. To, čo človek bez viery nemá, naopak s vierou nachádza. Takže ja prajem všetkým obyvateľom Kmeťova, aby žili svoju vieru, aby obstáli v modernej dobe, ktorá ukazuje, že často sa dá žiť aj bez viery, ale práve oni, aby ukazovali, my si volíme túto cestu. Aby táto cesta pre nich bola obohatením ich samých, ale zároveň aj celého Požitavia, ak už nehovoríme o Slovensku. Kmeťovo je pre mňa jedna krásna, malebná obec stredného Požitavia s fantastickými ľuďmi. A ja prajem všetkým nám, aby sme si tu v láske, porozumení, samozrejme zdraví, spoločne nažívali.